Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. V tomto videu nás čaká level menom Farma pri trnitom hlovu. Chráni Dečanov pri obrane farmy. Argumenty, základná syntax, if, reťazce, premenné, cyklus, while. Ciele, zastav všetkých ogrov, zachráň všetkých vidiečanov. Riadkuj pri troch vchodoch a umiestni ohnivú pasu, fight trap, na X, ak uvidíš nepriateľa. Ohnivú pascu umiestňuješ rovnakým spôsobom, ako staviaš plot, iba samozrejme použiješ iný reťazec. Máme tu cyklus while true, a tento blok kódu, ktorý sa má vykonávať, Code Combat, musí byť odsadený o 4 medzery. Na riadku 6 sa hrdina presunie k vrchnému X. Tu bude hľadať najbližšieho nepriateľa a uloží si ho do premennej Top Enemy. Ak sa objaví ten nepriateľ, tak postavíme ohnivú pascu na súradniciach 43-50. Potom sa presunieme na 25-34, to je ľavý nepriateľ, na riadku 12 si ho nájdeme. A ak existuje ľavý nepriateľ, tak aj tu postavíme ohnivú pascu. A súradnice budú 25, to je stĺpec, a riadok 34. No a ešte nám zostáva tento vchod na súradniciach 43-20. Sa tam presunieme 43-20, budeme hľadať dolného nepriateľa pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa a uložíme si to do premennej dolný nepriateľ. A ak ten dolný nepriateľ bude existovať, pretože nemôžeme útočiť na nepriateľa, ktorý neexistuje, vtedy táto metóda vracia null a na null sa nedá útočiť, tak opäť budeme stavať ohnivú pascu. Tento raz na súradniciach 43-20. Malo by to byť všetko. Spustiť. Musíme stlačiť tlačidlo odoslať. Nepriatelia sa objavia náhodne. Takže nemôžeme nakodovať náš postup napevno. Nevieme, kde sa ogrovia objavia. Teraz sme nevideli ogra, takže sme ani tú ohnivú pascu nestavali. Ani tu nevidíme ogra. Opäť zostáva X-ko bez ohnivej pasce. Až teraz ju staviame, pretože sa objavil ďalší ogr. Končím túto lekciu, kde sme si opäť zopakovali podmienku if a stavanie ohnivých pascí.
Thank you.